Tak zdravím vás, dneska si ukážeme, ako sa pripraviť na písomku z PowerPointu. Tuto máme tretie cvičenie, ktoré si klikneme tuto na TUS, aby sme si ho stiahli. Kto nemá túto šípku, tak tá šípka na stiahnutie sa dá tu. Cvičenie sa nám stiahne, dáme ho otvoriť v PowerPointe a začneme riešiť. Takže cvičenie sa nám otvorilo v PowerPointe, ideme na to, je prvá úloha, vyber nejaký motív, tuto keď klikneme na návrh, sú motívy prezentácie, tak ja si zvolím tento, takže to je prvý krok. Druhá úloha, tu daj, vlož pre túto snímku, úvodnú snímku, kde napíšeš Bratislavský hrad, tak ideme tuto na domov, rozklikneme, tu máme rôzne typy snímok, klikneme na úvodná snímka, napíšeme Bratislavský hrad. Môžeme si to zväčšiť, aby to bolo v jednom riadku. Tuto môžeme na podnapis meno autora. Takže toto by sme mali. Tuto musíme ešte vložiť obrázok z webovej stránky, ktorý vy tu nevidíte, ale na webe ten obrázok sa nachádza. Takže tuto si dá možnosti prilepenia, mám ho. Nezabúdajme tomu nastaviť nejaké správne okraje. Tak ja dáme tomu tieto. Tento snímok má byť úvodný, ja ho mám ako druhý v poradí, takže musím snímky vymeniť. Tretia úloha, do tejto druhej treba vložiť textové pole s nadpisom, informácie o hrade, tak tu sú textové pole, porobím si dostatočný riadok, nastavím si patričnú veľkosť, môžeme minimálne 40 a napíšem text. Informácie o hrade. To máme. Teraz štvrtá úloha, do tohto máme vložiť tento text, si trošku pomôžeme. Tento text si nakopírujeme, tu dáme Ctrl V a teraz ten text patrične upravíme, dáme tam, aby bol čitateľný, tak 28, môžeme dať aj 30, tak prepíšeme 30, tam nemáme, máme Enter. Musíme textové pole natiahnuť, aby boli texty správne v jednom riadku. No a ešte tam musíme vložiť v 5. druhý obrázok. Zase tam ho nájdete, ja si ho rýchlo nakopírujem a dám možnosti prilepenia. Obrázok samozrejme zväčším, nastavím zase nejaké okraje vhodné a mám. Posledná 6. úloha, máme tu dať tretí snímok, len nadpis, tak idem na domov, len nadpis. Tu máme, napíšeme ďakujeme za pozornosť. Vložíme tu posledný obrázok z webu, takže ja som si ho zase nakopíroval, tu sa dám prilepiť, obrázok patrične upravíme a my sa teraz tomuto hodí toto. Takže to je všetko, to video pomôže na písomku a budú dobré známky. Majte sa.